Pri príležitosti začiatku akademického roka sa konala pre veriacich študentov z Jeseniovej lekárskej fakulty, ako aj pre verejnosť, slávnostná svätá omša Veni Sancte. V rámci fakulty funguje už vyše 8 rokov Centrum univerzitnej pastorácie v Martine, ktoré navštevuje v súčasnosti približne 100 študentov. Medici sa tu stretávajú nielen na duchovnom programe. Vždy podávajú pomocnú ruku tam, kde je to potrebné. Centrum univerzitnej pastorácie zabezpečuje predovšetkým duchovnú, ale aj kultúrnu, sociálnu službu pre študentov, ktorí študujú na Jesenovej lekárskej fakulte. A tí študenti, ktorí študujú na tejto fakulte a ktorí teda sú nielen katolíci, ale hlavne katolíci, tak vlastne iným spôsobom zasa slúžia či už komunite študentov, ale aj komunite povedzme romských detí na bambuskách, alebo iným spôsobom sa angažujú či už v domovoch sociálnych služieb, a vlastne takýmto spôsobom zdieľajú tú svoju radosť z viery, ktorú majú. Snažíme sa aj o takú tú službu, presne, že chodíme do tej rómskej komunity. Takisto sa snažíme aj o takú športovú časť. Potom máme veľmi veľa duchovných akcií, tým pádom tie stretká napríklad, alebo rozoberáme rôzne témy na tých gaučoviciach, o filozofické, alebo tak robíme tie konferencie. Čiže študenti majú možnosť byť v jednotlivých tímoch a myslím si, že aj vďaka tomu, že sú v nejakom tíme, tak sa cítia viac začlenení v tom cupku a tvoríme také spoločenstvo. Ja myslím, že títo ľudia sú to mladí ľudia a že oni už čosi zažili a povzbudzujem ich, lebo tým, že mám na starosti v rámci konferencie biskupov Slovenska mládež, tak navštevujem rôzne tie centra aj v rámci Európy a vidím, kde ako to, da kde živori, da kde už len tak sa vlečia a tak. A keď hovorím potom aj o aktivitách, ktoré sa robia na rôznych týchto našich centrách univerzitných po celom Slovensku, oni stále žasnú nad tým, že aké počty máme. Náš pán biskup sem chodí veľmi rád, bez neho by to nešlo, takže my ho každý rok pozývame a my sme tiež veľmi radi, že od neho cítime takú veľkú podporu a vážime si to, že rád k nám chodí. Študenti a zúčastnení poďakovali aj vedeniu fakulty, že im poskytuje priestory na ich duchovný rast. Žilinský biskup Tomáš Gális povzbudil mladých ľudí vo viere a v ich osobnostnom i profesionálnom rozvoji. Vďaka Bohu za to, že títo ľudia, viete, aj nehanbia sa priznať ku svojej viere a to práve to svedectvo potom nadchýňa aj ďalších. Tak myslím, že ja im som povedal, že ich fandím im a teším sa, že jeden pre druhého sú takým akoby povzbudením a dvíhajú jeden druhého.